Prestaničný priestor pekne ožíva. Jednak ľuďmi, ktorí tu parkujú svoje autá, bicykle, motorky, využívajú taxík alebo samozrejme dopravu, pre ktorú toto je určené, ale aj tráva už vyrástla, stromy rozkvitli, je funkčná smart lavička, na ktorej sa dajú nabíjať telefóny. Jednoducho toto dielo už slúži občanom. Jeho slávnostné odovzdanie, také spojené s parádou, pripravujeme na apríl tohto roku.